Touto rekordnou účasťou, vďaka vám, máme tu takmer 340 hráčov, to si zaslúžia potlesk pre vás. Dovolte, aby som na pódium pozval garanta tohto podujatia, viceprimátora pána Michala Slašťana.
zástupcu za generálneho partnera Kia Motors, slečnú Luciu Hurajovú. Prezidenta Slovenského šachového zväzu Františka Jablonického. Odbornú garantku celého tohto podujatia Moniku Motičákovú. Garanta za Slovenský šachový zväz pána Zdenka Gregora. Šachové tréningy Vladimíra Jacka. A samozrejme aj hlavného rozhodcu pána Karola Pekára. Odovzdám slovo garantovi podujatia. Ďakujem pekne. Vážený pán prezident Slovenského šachového zväzu, ctené dámy a páni, ja vás môžem veľkou radosťou privítať v tejto pamätnej sále kultúrneho domu Andreja Hlinku, ktorá má skoro 100 rokov a je to jedna z najkrajších miestností alebo sál mestského Ružomberok. O rok mesto oslavuje 70. výročie udelenia mestských výsad a aj toto podujatie, ktoré má rekordnú účasť, sa asi pričiní k tomu, že to oslávime veľmi dôstojne. Ja vás ozaj chcem privítať v mestskom Ružomberku v tomto dôstojnom stánku. Chcem poďakovať Slovenskej šachovej federácii, dala znova to podujatie do Ružomberka. Chcem poďakovať Liptovskej škole, ale aj Marekovi, ktorý skutočne ako každý rok urobil strašne veľa práce. Chcem vám zaželať všetkým taký pekný športový zážitok hráčom, aby len vyhrávali, rozhodli, aby nemali žiadnu prácu a my potom budeme rozhodávať celý. Takže vítajte v Ružomberku a prajem vám pekný športový zážitok. Ďalej by som odovzdal slovo Slešie Hurajovej zo spoločnosti nadácie Kia Motors. Dobrý deň prajem, ahojte deti. Tak aby som nadácie Kia Motors sa veľmi teším, že sme mohli podporiť ďalší ročník takéhoto jedinečného podujatia. A že je taká veľká účasť. Priznám sa, že ja som poprvýkrát na šachovom podujatí. Som veľmi milo prekvapená, nadšená z toho, čo som zatiaľ videla, a to ste zatiaľ ešte aj nezačali hrať. Takže určite si odnesiem veľmi pozitívny zážitok a to isté prajem aj vám. Prajem, dobrý deň. Teší ma, že sa dnešná účasť je znova rekordom. Teší ma, že na posledných mládežnických akciách, ktoré žije toto sprevádzané s tými rekordom. Veľmi ma teší aj to, že schopnosti ako Mareka organizátor Mareka Zelického a jeho týmu podporuje mohutným spôsobom samospráva, že veľké ďakujem pekne ako nám prítomnému pánu viceprimátorovi Slaščanovi. A je zaujímavé teda, že sa už prešak prechádzajú aj veľké sponzory ako Kio. Prajem vám mohutné zážitky, útputné boje. Dúfam, že tie veľké talenty, ktoré máme, sú potenciálne veľmajstri, Mikáš Gaži, ktorý je obrovskou nádej, mládežnícka, tak je tu Kostolanský, sú tu na a prajem vám, aby nielen títo, ale všetci, ak ste si dobre zahrali a tí najlepší, aby získali. Ďakujem. Ďalej by som teda slovo odovzdal garantovi odbornému, ktorý zastrešil celý ČSV, videmajsterke a ružomberčanke Monike. Ďakujeme. Dovolte aj mne srdečne vás privítať všetkých v mojom rodnom meste. Ak vám pravdu povedať, je pre mňa trošku zvláštne stať na pódiu a prihovárať sa vám, keďže pred pár rokmi by som, nie že by som, ale som sedela medzi vami. Nedočkavo čakala, kedy sa skončia už všetky príhovory, môžem začať hrať. Takže ja to skrátim. Prajem vám veľa úspechov, nech ste spokojní so svojimi partiami, so svojimi výsledkami a hlavne hrajte pre radosť. Ďakujem. A ešte by som odovzdal slovo Vladimírovi Jackovi. Dobrý deň, moje meno je Vlado Jacko, som zakladateľ portálu Šachové tréningy. Tak ako hovorila Monika, tak aj ja som tu pred niekoľkými rokmi sedel.
Chcem vám povedať, že dneska sme poviate potvrdli tak, že budeme robiť počas každého kola live stream, čiže na Facebooku, na fanpage Šachové tréningy môžete pozerať priamo live. Môžete povedať aj vašim známym doma, že si môžu vlastne pozrieť buď už deti alebo teda vnukov a tak. Ďalšia vec, chcem vás oboznámiť, že sme včera spustili nový projekt, volá sa Zahrajte svoj najlepší turnaj v živote. Takže snažíme sa vlastne pomáhať všetkým ľuďom a takisto aj mladým šachistom zlepšovať sa. Môžete sa o tom takisto informovať alebo na letákoch a tak. Tak vám držím všetkým palce a ďakujem za pozornosť. Ja už len doplním, že počas celého turnaja na hoci ktorého z vás čaká 10 vstupov od šachových tréningov, ďalšie budú v cenách a taktiež aj vstupy do Aquacubinu. Ja už nebudem rozprávať, už odovzdám len slovo hlavnému rozhodcovi Karolovi Pekárovi. Dobrý deň. Našou úlohou je, aby ste odohrali tieto majstrovstvá čo najviac regulárne, aby výsledky, ktoré dosiahnete, aby boli dosiahnuté bez akékoľvek pochybnosti, bez podpory niekoho iného, a tak je mojou prosbou, aby ste hrali čo najkorektnejšie, aby dospeli nezasahovali do partie, pokiaľ sa stane niečo, čo je pravidlá, aby to nechali vyriešiť hráčov a rozhodcov.